Milí Žilinčania, dobrý deň. Dnes ráno zasadal krizový štáb mesta. Na našom sedení sme prebrali aktuálnu epidemiologickú situáciu, stav v našich školách, v našich sociálnych zariadeniach a spôsob, ako komunikujeme s vami v tejto situácii. Súčasná aktuálna epidemiologická situácia v Žiline je pomerne stabilná. Posledný týždeň dochádza k miernemu poklesu, ale veľmi miernemu poklesu nakazených ľudí v našom meste a v našom regióne. Podobná situácia je aj v Žilinskej nemocnici, kde momentálne aj vďaka nasadeniu našich zdravotníkov a vedenia nemocnice situáciu sa darí aj personálne, aj organizačne zvládnuť. Včera sme sa dozvedeli, že naša krajina sa začína pripravovať na nové plošné testovanie. Mesto Žilina už dnes začalo podnikať prvé kroky k tomu, aby sme túto náročnú logistickú situáciu, ktorá dnes bude vo výlučne na našich ramenách, úspešne zvládli. Samozrejme, budeme sa riadiť s presnením jednotlivých nariadení, ktoré s touto akciou súvisia, ale verím, že aj spolu s našimi partnermi, okresným úradom, vyšším územným celkom, zdravotníckymi zariadeniami túto situáciu zvládneme. Čo sa týka fungovania našich školských zariadení, pondelok začalo vyučovanie distančnou formou. Otvorili sme 22 materských škôl a takisto aj školské kluby v našich základných školách. Týmto spôsobom sme sa rozhodli vyjsť z ústrety rodičom detí, ktorí sú v prvej línii, zdravotníkom, policajtom, vojakom a takisto aj rodičom detí, ktorí dnes sú v tej kritickej infraštruktúre, to znamená zásobovanie, obchody a tak ďalej, ktoré potrebujeme na fungovanie nášho mesta, našej krajiny. Čo sa týka sociálnej oblasti, zatiaľ poskytujeme všetky služby okrem sociálneho taxika a denných stacionárov, čiže všetky sociálne služby fungujú. Trošku sa nám po veľmi dobrom roku skomplikovala situácia v našom zariadení pre seniorov, kde dnes máme 26 klientov, ktorí ochoreli na chorobu COVID, ale ten priebeh je pomerne veľmi ľahký. Urobili sme všetky opatrenia, opakujem, všetky opatrenia na to, aby sme ochránili našich klientov a takisto aj zamestnancov toho zariadenia a situácia je tam stabilizovaná. Chcem z tohto miesta poďakovať všetkým tým, ktorí dnes, či už v prvej línii, alebo aj v tých iných líniách pomáhajú zvládnuť túto situáciu. Tak ako aj vy, a ja by som sa veľmi rád vrátil k bežnému životu. Rád by som si šiel zaplávať, rád by som išiel pozbudiť našich futbalistov alebo žilinských vlkov. Rád by som išiel do kina, do divadla, rád by som sa stretol s kamarátmi pri pive a zasmial sa. Žiaľ Bohu, dnešná situácia je taká, že ešte musíme stále byť trpezliví, zodpovední a musíme si pomáhať. Určite, ak toto všetko takto dodržíme, tak to aj zvládneme. Držme si palce.